V Martine sa minulý štvrtok konalo veľké stretnutie odbornej, ale aj laickej verejnosti, ktoré malo jeden veľký a významný cieľ – zvýšiť povedomie o prevencii, príčinách a rizikách trombózy ako jednej z najčastejších príčin úmrtí pri kardiovaskulárnych ochoreniach, najmä pri srdcovom infarkte, cievnej mozgovej príhode či pľúcnej embolii. Dneska si pripomíname 11. svetový deň trombózy. Je to deň, ktorý je v podstate plánovaný na 13.10., kedy sa v roku 1821 narodil zakladateľ modernej patológie Rudolf Virchow. Bol to významný nemecký profesor, ktorý sa zaslúžil o rozvoj a poznanie v problematike trombózy. My si práve dneska pripomíname tento 11. svetový deň trombózy, ktorý bol ustanovený v roku 2014 Svetovou federáciou týkajúcou sa poruchami hemostázy. A práve tento deň je veľmi dôležitý z toho dôvodu, že trombóza je jeden z najzákernejších zabijakov spoločnosti. Ja som veľmi rada, že tá tradícia organizovania tohto podujatia, ktoré je venované 11. svetovému dňu trombózy, je vlastne viazaná nejakým spôsobom na Martin, že klinika hematológia, transfuziológie našej fakulty a ona má stále chuť a organizuje toto na vysokej úrovni, teraz už pod vedením pána prednostu Sokola za prispenia samozrejme pána profesora Stášku. Som rád ako moji predrečníci, že dni trombózy zostali v Martine, zostali aj po výmene vedenia kliniky, pretože si myslím, že toto je činnosť, ktorú nemôže Martin pustiť. Budem rád, keď to bude pokračovať naozaj do mnohých ďalších ročníkov, pretože medicína a trombóza je to, myslím, top, čo dneska hýbe svetom a čo nám ako potenciálnym pacientom do budúcnosti môže zachrániť život. Môžeme povedať, že toto ochorenie je naozaj civilizačným ochorením a spôsobuje v podstate závažné následky u pacientov. Trombóza, alebo ináč nazývané krvná zrazenina, ktorá môže vznikať v cievnom riečišti, je naozaj veľmi nebezpečná. Je podkladom rôznych ďalších ochorení, či už infarkt myokardu, ischemická cievna mozgová príhoda a kopec ďalších. Preto je veľmi dôležité šíriť osvetu o tomto ochorení, o krvných zrazeninách, aká existuje prevencia, lebo každý z nás môžeme určitým spôsobom preventívne bojovať proti vzniku trombotickým komplikáciám. No v neposlednom rade je edukácia širokej verejnosti, čiže či už verejnosť, alebo aj odborná spoločnosť, kde sa budú prezentovať aj najnovšie poznatky v oblasti hemostázy a trombózy. A zároveň na tomto významnom podujatí prijala pozvanie aj pani profesorka z Harvardu, ktorá vlastne bude aj prezentovať najnovšie vedecké výsledky v oblasti hemostázy. Predsa len je trombóza ochorením, ktoré sa týka všetkých vekových kategórií, alebo si tí mladí ľudia môžu povedať, že mňa sa to netýka? Je to ochorenie celej populácie a bohužiaľ v súčasnosti sa objavujú trombotické komplikácie aj u detských a mladších pacientov, ale samozrejme s vyšším vekom stúpa aj vyššie riziko vzniku týchto trombotických komplikácií a trombózy. A čo môžem urobiť preto, aby som predchádzala tomuto ochoreniu? Dôležitá je životospráva, dostatočne prítny režim, cvičenia, zdravá strava, vyvarovať sa v podstate fajčeniu, alkoholu a dôležité, najdôležitejšie, hýbať sa minimálne teda tých 30 minút denne. Odbornému podujatiu, počas ktorého bolo toto ochorenie rozobraté z mnohých uhlov pohľadu, predchádzali dopoludnejšie prednášky či aktivity pre laickú verejnosť. O tých budeme informovať v našom ďalšom spravodajstve.